Čaute, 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 tak som späť. No, tak toto je náš dom. Pekne to vyzerá na našej hore. Ňom, no, no, no. Neviem, čo máme dneska robiť, tak ideme sa pozrieť domov. Čo potrebujeme? Chcel by som začať farmáriť pomaličky. To je tiež dobrý nápad. Keď máme kopu teraz ironu a všetko, tak si môžeme spraviť rovno hou. A tak, lenže musíme aj hlinu dať na našu záhradu. Si spravím také záhony. To bude super. No má extrémny záhradkár bude zo mňa, všetci ma budú prezývať. Gogo the extrémny záhradkár. No mek frajer. Najštulejší záhradkár v Minecrafte. No ešte tu musíme vyskakať nejak domov. Šubadubdub. No ok. Ak budete chcieť viacej tutoriál, to dajte do komentu, ja skúsim niečo vymysleť. Ešte mám v pláne spraviť tutoriál na cukrovú trstinu továreň. Tak to možno vydám zajtra alebo nejak tak. No, bude to fajn. No, tie stromy sú tu pekné, čo sme dali. Super, aspoň nejaký sad tu máme. Máme 33 drtu, môžeme ísť rovno spraviť záhony. Tuto si dáme. To vykopeme, to je pekne rovné. Tak, aspoň sme získali aj viacej drtu. Sem dáme. Cobblestone to ohradíme pekne. Chobblestone-om. Chobblestone-om. Počkej, tu si dám podlahu nejakú. Nech to je rovný terén. Si potom spravíme aj chodníky po našej krajine. Nech sa tu dá civilizovane chodiť, lebo toto je dosť na prd. Čeče, dosť na prd. Dneska vraj vyšiel nejaký update na Minecraft, ale ja ho ešte nemám samozrejme. Som ešte moc nekúkal. Som teda zvedavý, čo tam je nové. Inak lek, to je potom super veci sem dať, lebo nemusíte chodiť do vody, tak to padať, ale to sa dá normálne po vode chodiť a stále to dodáva vodu záhonom. Takže je to fajná, fajná vec. Ideme sa pozrieť dom. Dobre to tu už vyzerá, sa mi to páči. Si zoberieme na hou dve. Aj paličky máme so sebou, super. Máme kopu railov, potom spravíme aj stanicu. Semienka máme jedný iba. No, no, no. Kaktus mi neviem, na čo bude. Ja aj na zafarbanie vlny. OK, hou sa robí takto. Raz, dva. Máme ho. Super. Kyble si odložím teraz. Ja aj vodu budem naplniť vlastne, hej, hej, hej. Tak sme na tom s hladom. Tak si dám. Počkaj, idem si za stôl, jak civilizovaní ľudia. Sakra. Nom, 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 nom. Dobre. Ešte cukrovú trstinu by som mohol zasadiť. Mám tu nejakú? Nemám. Budem ho musieť ísť nájsť. Super. Sme všetku túto vyzberali, sakra. Čouš, čouš. Tak aspoň dám vyplieť. Takto spraviť úrodnú pôdu z toho. Ja vlastne to je praktické, že ešte toto vybúram. Spravím to jedno ďalej. A budeme môcť mať jeden rád viac. To je praktické. Zbytočne, keď už to máme takto. Tak ešte z toho hradíme, to je esteticky pekné, síce to je zbytočné, ale... Nech to vyzerá štýlovo. Tak, ešte jeden. Hotovo. Super. Sa mi to nejak rozhoráva samé od seba. Nevadí. Idem ku vodu. Pre vodu. Do vodu. Všetko z vodu. Dobre, poďme tajel to. Šup. Sa mi nič nestane. Snad. Au. Čo? Jak to, že nič? Kokso, vôbec mi sa mi nič nestáva, keď padám. Super. Už mi to je trošku chýba, sa pozriem. Však máme normálny difficulty, ja neviem. Sme nejaký supermani, ak som hovoril skorej. Divné to je. A spravíme si infinite water source potom. Je, tam je super cukrová trstina, si im rovno zobrať. Nech máme čo sadiť. Ho, ho, ho. Squids. Teraz ich nepotrebujem.
tak ich nechám žiť. Nech ma ešte nejakú radosť zo života tých pár minút. A potom sme ešte nešli nikdy tým smerom, sa potom môžeme vyskúšať. No už sa smieva. Ktorý rýchle zoberiem. Nech sme pred nocou doma. Super. Koľko máme? 6, to je super, to úplne stačí. Na začiatok. Tu vyzerá nejaká jaskyňa pod našou horou. Zaujímavé. A určite tam nič nebude. Hej, tam je stena. Jep, nič tam není, však samozrejme. To je bolo čudné, keby sme mali šťastie. Dosť čudné. Sakra. Hop, super, sme tu. Už po túto našu klasickou. Takto, takto, takto. Sme hore. No, sorry za to fúkanie. To vymažem. Takto idem vysadiť. Kým ešte noc. Enderman, ty si frajer, keď mi bereš dirtbloky, ja ťa zabijem. Si ma teraz naštval. Chlapče, to si dosral, to si dosral. Au. Nice. Kde si? Enderman. Poď sem, ja ti neublížim. Poď sem, ja sa s tebou zblížim. Poď sem, ja ťa milujem. Neviem, jak sa to spieva, to je jedno. Dobre, neotravujeme. Toto osvietím nejako. Som počul jeho, jak sa teleportuje. Ma to znepokojuje dosť. Sakra, sakra, vypadni. Oh. Hneď ak na ne utočím zbraňu, tak sa teleportuje. Musím si už vymeniť, lebo táto sa míňa tento meč. Oh. Ki. Počkajem si pre drevo, nech je tá studňa aspoň z dreva nejakého slušného materiálu, než to bude z hliny. O! Oh. Si myslíš, že pôjdeš dovnútra? Naomil, čoče, si naomil. Fuj, to bol nechutný zvuk, jak zabral. Lé. Nevadí. Cobblestone. Cobblestone. Správim to z cobblestone. Sem to hodím. Hotovča. Ešte jeden sem. Super, máme Infinite Water Source. Hneď pri dome. Nemusíme chodiť furt niekam do prdele dole. Si ešte sem dám schodíky, nech to nie. Dobre. Počkaj, mám to vnútri, hneď to spravíme rovno. Však prečo nej? Však prečo nej? Jak zvyknem hovoriť, super. Tieto. No, dobre to je. Môže byť. Si tam aj sem. Všade. Nevadí. Tak, dobre, nakračujeme. Si tam vedľa seba, nech nemusím furt dávať z inventári scrollovať. Jeden, druhý, ešte jeden. Tretí. Nebucháme do hlavy strom. Sakra. Dobre. A ideme to pohorať. Stačí takto, však nemám viac ako jedny semienka. No. Ty tam pekne raz. Toto bude pre cukrov trstinu rad. Akorát to vyšlo. Super. Au. Super.
Sprav ten chodník, ak som hovoril, nebudem sa s tým kašľať. No ma je to takto pekne skultivujem. Si vymením meč. A spravím takto chodník. Sakra, na čo mením tú lopatu? No. Sem dám schody. Tará, ešte sem dám schody. Tará. Ešte nejaké zábradlie by sa zišlo, lebo tak toto je neisté dosť. Či spadnem nebezpečen, tak nie je neisté. Čo je neisté, nič není neisté. Zobrem čameň. Ešte túto spravím. Čo je? Tak. Počujem zombza. Zombi si láskavo nedovolí. Tu nejsi bousty. Tu som bousty. To je môj barák. Ty chod niekde do jaskyne svojej. Sráč. Au, lag a strela. Hneď som sa... Tak je deň po lagu a takto to vyzerá konečne. V konečnej verzii studňa. Takto správny chodník. Farma. Už nám tu rastie trávička. Tuto sa ide dole po schodoch. A chodník pokračuje zatiaľ. Potiaľ to. Sme ešte nedorobili. Super, mám tú hlinu. Hej. Potom to pojme skúmať tým smerom. Chcem získať nejaké nové suroviny, aj keď už máme diamant, jak sme našli. Pamätáte na moju radosnú chvíľku? Čo? Au, hovor. Jem pre trávu. Sprem to extrémne, keď už sa mi vôbec nič nestáva. Keď padám. To bolo dobré. Musíme ísť niekde do trávnatého biomu, lebo na púšti pochybujem, že nájdem trávu nejakú. Á, tam je milión, super. Semena. Poď sem semena. Ale ne. Dobre. Až tu to porozbíjam. Ale kto to sa bude hodiť do farmy? Potom aspoň nepadám do vody, keď chcem pozbierať to, čo spadne do vody. Sakra, retardovaná tráva, chcem semena. Bože, nám to reklamovať. Žiadna poradná tráva. Ešte tu bolo jedno. Lekno. Díky. A tam je ďalšia tráva. Dúfam, že neporúchaná jak táto. A tam je 1 500 000, aj to pôjdem pozbierať. Super, a to je jaskyňa. Tam sme boli. V prvom, alebo v druhom dieli, teraz si nepamätám. Myslím, že v prvom. Super. Ešte tým tamto poslednú zobrať a bude stačiť. Bože. Nechápem, aká malá pravdepodobnosť vypadávania z tej trávie. Semena. Tak som to myslel. Čo, dobre, to stačí. Môžeme ísť dom. A to preskočím, lebo už sa bude končiť tento part. No, som tu. Tak to zasadíme. Tak. Zup, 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 zup. Nesmiem potom kráčať, nech sa nezničí. Poraná pôda. Zup, zup, zup. A ešte tuto dve. Ken Hotven, super. No tak ahojte, uvidíme sa na budúce. Hi.